priviesť fúrik dynamitu a budovu vyhodiť do vzduchu. No, tak takéto netradičné želanie majú viacerí obyvatelia Popradu Matejoviec. Na Trosky chcú premeniť bývalé nákupné centrum, ktoré drží pohromade už len silou vôle. Rýchle a zdanlivo najjednoduchšie riešenie. Podobne poslať k zemi aj toto monštrum chce nie jeden domáci. To sa rozsypuje tá budova. No veru, hanba veľká. Na zaplakanie. Akýsi dom duchov bije do očí už 10 ročia. Môžu tu prísť nakrúcať film vojnový, pokiaľ by ich to tam vo vnútri naozaj nezabilo. Aj statik si vraj obzeral budovu len zvonka. Dnu sa vojsť neodvážil. Verdikt je nekompromisný, no budovu nemá kto zbúrať. Pozemok vlastní štát, stavbu vlastnia dve fyzické osoby. Podľa vyjadrenia jedného zo spoluvlastníkov nemá dostatok finančných prostriedkov. Keby budova spadla sama, bolo by to síce zadarmo, no ani to nie je ideálne riešenie. V podstate je riziko, že to spadne na miestnu komunikáciu a tým môže byť ohrozená aj verejnosť. Cestu už pre istotu uzavreli, vodiči musia obchádzať a nervózni sú aj ľudia, ktorí majú ruiny priamo pod svojimi oknami. Nikdy nevieme, kedy tie tehly spadnú susedom do obývačky. Aj dnes môžu, čo by nie. Marek Vnenčák, televízia Markíza.